Tak som tu, na konci Sopotníckej doliny. Vybral som sa dneska na túru na Veľkú Chochuľu. Za mnou je chata Javorinka, tu je veľké parkovisko, ale mám trochu malú dušičku, lebo som tu raz dostal brutálnu pokutu. Aj tak lepšie ako sedieť doma. Tak toto vyzerá. V noci -9, ale u nás v Lubči. A tu sa potím. Som tu bol dvakrát a vždy to bola čistá bieda. Raz kôra, raz zase taký mäkký sneh, že sa nedala ani otočka spraviť. No prosím. Teraz to bude. Hádam konečne dobrý zážitok. Je to tu riadna romantika. Výška 1240 metrov, aj keď som nekalibroval. Kúsok tu nado mnou končí les, asi 50 výškových metrov, ani to nie. A začínajú tie najkrajšie pasáže. Čo, tak aha, takto to tu vyzerá. Asprička. A paráda, nie? Akáto chatka. Komín. Z druhej strany je pec. Pozrieme sa, či tu niekto nie je. Nie je. No ale aha. Sa dá normálne žiť. Posledný úsek. 500 výškových metrov na vrchol. Žiadnych chopok, Ďumbier, Žiarská dolina. Obyčajná zaprdená veľká chochuľa nad Brusnom. A takáto krása. Tak je tvrdo, ja musím nasadiť haršajzne. Neviem, či sa mi to podarí, lebo robím to asi prvýkrát v živote. Ale doma som to do p***e, stoj. No prosím. GoPro, si môj jediný pomocník. Aha. Druhá haršajzňa. Ináč za mnou krásne vidieť Chabenec. Partizánska hora. A na mačkách posledných 200 výškových metrov, lebo je tu čistá ľadová kôra, ktorá lyže drží, ale šmýkajú sa na nej. Haršajzne sa zarezávajú a prechádzajú tým. Výchrica nedá na seba dlho čakať. Som tu aj ja, ale GoPro. Som na Veľkej Chochuli, ale je tu výchrica.